Takže čauky mňauky, moje meno je LPS Kika do LPS a dneska vás vítam u našeho prvého videjka z Minecraftu. Áno, dneska to bude znovu Minecraft. Dneska to bude zase Minecraft zo serveru idem sa na posteľ, zo serveru Survival Games, áno, na serveru Survival Games, ale nebudeme hrať Survival. Funguje to? Funguje, dobre. Dneska budeme hrať Bed Wars, lebo som si chcela zahrať Bed Wars, takže poznáte Bed Wars. Už budeme natáčať nejaké tieto hry, ale prvé nemám veľa hier, lebo ja potrebujem stiahnuť, alebo teda nie stiahnuť, ale totiž ja nemám, jak to povedať, nemám proste SIM kartu, takú kartu, aby som mohla mať veľa pamäti, ale to nemám, idem sem, štraja, my sme zelení. Je tu niekto a máme tu minimapu, takže to tiež máme, super. A keby ste sa čudovali, ja parkour neviem. Moc parkour ja neviem, ako na ten bok skočím. Tuto som, vidíte, akože padnem. Proste to bude veľa minútové videjko, ale ja neviem koľko minútové. Keď ešte natáčam, dobre. Takže tak, je to super kvalita. Ale ak sa to videjko potom ešte pozriem, cez to audio, ale keď chcem, aby som zväčšila mapu. Čo som to Neprepačte, to som nechcela. Keď to nepôjde, tak to nepôjde a presunieme sa na inú mapu a hneď sme zelení. Zelený a pohnem. Že to mohlo konečne. Je nás tu strašne málo, ale už to mohlo konečne zebrať. A inak všetko mám ponastavované. No, to vidíte, už to odčítava. Tuto už odčítava, koľko tu nemám. Takže už jeden došiel. Tuto, kde máte toto zelené, tam už odčítava, koľko minút máme. No, došiel ďalší. 56. Už by to mohlo konečne ísť. Ja som zabudla, že mám autojump zapnutý, no super, ja mám ešte autojump zapnutý vlastne. Autojump. Ale ja si ten autojump asi nechám zapnutý, lebo ja mám rada s autojumpom. Ešte natáčame. Hej, už natáčame. Ja to tak bude trošku trvať, lebo boli zmeny, ako viete, akože sa to zmenilo trochu. Ale pôjdeme na iný server, ja neviem. Tieto servery sú zaplnené vždy. Čo im tam skáču, hop? Neviem hrať. No ako viem hrať Minecraft, už možno hrám 3. mesiac hrám Minecraft, ale akože už je rok 2007 a ja som fakt rada. Hádam, že na tomto videu bude aspoň 10 lajkov a nejaké komentárky a ďakujem za... A to si zoberáte? Ja to mám doskačovať. Ja neviem, presunieme sa na iný server. Ja na tento serveri byť nemôžem. Vôbec, tento server... Je po umývaní riadu moja umývačka čistá, alebo potrebuje extra starostlivosť? Sme na ten istý server, ale sa presunieme na iný server. Ideme hrať Bed Wars, ale... keď budú nejaké... napíšte mi do komentárov, akú chcete hru ešte. No, Roblox ja som mala nainštalovaný, ale potom som si ho doinštaloval, lebo mi to žralo baterku. Akože mi to uspapalo baterku vždy. Akože tak. Keď chcete, tak môžem si zahrať Minecraft aj s Vackom 2005, ale neviem, či to bude vedieť, lebo on mi hovoril proste, že... Všetko zaplnené. Okay.
Že proste ani hru sme si ešte nezahrali. No tak dobre, ja idem teda na Survival Game, to sme to museli odpojiť, lebo proste stále len kecám. Keď si niečo voľné, Jelina tuto, do tohoto. Ako je to, no super, že máme Survival Game. Napíšeme hello. Inak hrám na toto, totiž, to neviem, čo tu mám zapnuté, ja si teraz vypnem. No takto, som to teraz zapla. Takto, to vyplo, hej vyplo. 100 levelov máme. Víš to, čo mám zapnuté? Ja som niečo zapla. Do keľu. Natáčame. Prečo teraz mi niečo došlo. Vypnúť. Teraz mi niečo došlo, ale moc nevšimám. Máme ešte 30 minút, 30 sekúnd. Potom sa to odráta a... Tak ja hrám na Survival Game servery, ale na anglickom serveri, lebo slovenský nemám, lebo český, lebo neviem nájsť, proste ja mám takto Minecraft. No, že už ideme. Neprúhla pre nás. Tak. Tak ja teda idem. Že nás niekto zabije. Takto. Ja nič nevidím totálne. To nikdo ma neviděl. A kde jsem někdo? Ještě natáčám? Hej, ještě stále natáčám, ne? Zahodím toto. Já nic nevidím už, já vůbec nic nevidím. Sakra. Nic někoho zabít. No tu jsem. Jo. Mám hádže věci. Žádná věc nemá. Teď minut máme.
Akože ja moc hrať nežím teraz, lebo to ešte, že som nikto nespovedal. Povedom, ja moc veľmi nehrám, lebo mne sa to ani moc hrať nechce, lebo akože škola a toto. Jo, my sme tam ušli. Ale ja ho potom zabijem. Že ideme na tých dvoch a my budeme akože potom súferiť spolu. Nie vyspol. Ani jeden ho. Tam dvaja. On má diamond meč a ten má neviem čo, ale ja mám kameny a na železnú sekerku. Super. To vyšli. Dobre. Ideme za ním. On má... A potom zabijem ešte tohoto, máme 2 minúty, pretože ja to zase nehodím. Takže my ho teraz ideme zabiť. Jo. Akože som mu párkrát chytla. Jo, takže toto bude pre dnešné videjko všetko. Pokud sa vám dnešné videjko páčilo, dajte like, odber a ahoj. Tak ja sa teraz vypnem.